večer. Vítam vás v knihkupectve Pantarej na besede, ktorá bude aj o knihe Hýbaj. Kniha Hýbaj teraz vyšla vo vydavateľstve Slovart. Je to čerstvá novinka. Je to príbeh Braňa, taká beletrizovaná motivačná kniha, ktorá vás skutočne namotivuje hýbať sa tým správnym spôsobom. A nebudeme sa rozprávať len o tejto knihe a nebudeme ju len uvádzať do života. Budeme sa rozprávať aj o pohybe ako takom, o pohybe v rôznych formách a možno o pohybe takom a v takých úrovniach, v akom ho až tak celkom ani nepoznáme. Takže som veľmi zvedavá, ako nám ho predstavíte, ako nám ho predstavia naši dnešní hostia, ktorých tu dnes srdečne vítam, pretože prvým hosťom, a ja budem teda asi ani nie podľa poradia a možno, že ani nie podľa toho, kto napísal knihu, ale možno podľa toho, kto napísal úvod do tej knihy. A prvým je Marian Černý. Mariana Černého tu vítame. Je to pohybovec, ktorého teda verím, že aj vy poznáte. Ty si zakladateľ značky Moderný pračlovek. Okrem toho by sme sa s tebou pravdepodobne vedeli aj výborne porozprávať o suplementácii, ale keď som túto otázku posielala medzi otázkami Martinovi, tak mi odpísal, že teda on nie je odborník na suplementáciu, tak sa tejto otázke decentne vyhol. Neviem, či budeme mať čas aj o tomto baviť, ale verím, že sa pobavíme o pohybe. Takže srdečne medzi nami vítam ešte raz Mariana Černého. Pekný večer. Ďalším hosťom je Patrik Horvát. Keď som si hľadala meno Patrik Horvát na internete, keď som si to zadala do Google, tak mi vyšlo, že Patrik Horvát je pomerne známy gynekolog z Rimavskej Soboty. Predpokladám, že teda nehovoríme o tom Martinovi Horvátovi, ale že hovoríme teda o vychytenom koučovi s hlavným zameraním na parkour a na silový tréning. Okrem iného teda viem, že máš aj Fitko, pohybovňu? Telocvičňu. Telocvičňu v Senci. Takže pekný večer, Patrik. Vítam ťa tu. Tomáš Vutan. Čítam to správne? Dobre. Ty máš na Instagrame profil Latino Capoeira 88 a tvoj profil je taktiež veľmi obdivuhodný. Je poznať, že si sa teda vypracoval od bodu 0 až teda tam, kde si momentálne, a taktiež verím, že si nie len našim dnešným hosťom, ale aj tým, ktorí nás sledujete na streame, známy. Pekný večer a teším sa na diskusiu aj s tebou. A samozrejme tu máme Martina Šusteka, teda hlavného protagonistu, alebo teda autora knihy Hýbaj, autora novej publikácie o pohybe s takým tým irečitým až šibalským názvom, ktorý sa mne osobne veľmi páči. A aj sa ťa možno, že rovno opýtam na to, ako vznikol práve takýto netypický názov Hýbaj, ale Hýbaj. Má to dva dôvody. Jeden bol, že teda chcel som, aby názov bol jednoduchý, zapamätateľný a takéto anglické move, keď chceme povedať jednoslovne, tak je to, že pohni sa. A to mi stále nejak nesedelo, ale keďže ja som chlapec z dediny, tak u nás sa povie hýbaj. A jedného dňa to kliklo a moje 4 pracovné názvy sa len škrtli a ostal tam tento. Vynikajúce. Je to naozaj titul, ktorý je aj taký uchulahodiaci a je dobre zapamätateľný a zhoduje sa aj s podstatou tej knihy. Takže myslím si, že ste vybrali aj spolu teda s editorkou knihy Zuzkou Šeršeňovou, ktorú tu medzi nami vítam tiež, vybrali veľmi dobre. A moje meno je Lucia Lackovičová a vlastne vás vítam aj na dnešnej besede o knihe Hýbaj. Začneme rovno otázkami na autora. Ako to teda celé bolo? Kde sa zrodil nápad napísať knihu o pohybe? A je to vlastne, ja by som povedala tak v úvodzovkách, len ďalšia kniha o pohybe? Ja by som ešte na úvod spomenul jednu vec. Pre ľudí, ktorí sú tu, aj pre divákov, ktorí nás sledujú na streame, môžete počas celej diskusie klásť otázky. Keď pôjdete na slido.com a zadáte tam, ono sa vás to opýta, že aký event chcete klásť otázky k nemu, zadáte tam slovíčko Hýbaj, tak môžete sa pýtať, môžete dávať lajky tým otázkam, ktoré tam už sú a páčia sa vám a my na konci zodpovieme, keď stihneme tie najlepšie a niektoré aj oceníme možno. Áno, oceníme ich. Máme tu 3 knihy pripravené vlastne pre 3 ľudí a verím, že teda budete písať veľmi kreatívne otázky. My vás nebudeme skúšať, ale vy našich hostí skúšať pokojne môžete. Tak naspäť k tej otázke. Ako, kde sa to zrodilo a je to len teda ďalšia kniha o pohybe?
Zrodilo sa to počas covidu, prekvapivo. Aj keď teda začalo to skôr, lebo ja tiež v rámci mojej histórie som učil capoeiru, ktorú máme spoločnú tu na Zlatinom. U Paťa v telocvični, ktorý teda ma tam prichýlil a mohol som sa ich deťom 2 roky venovať. Ale v nejakom bode som s tým sekol, lebo povinnosti, veci a okolo. Ale stále som mal tú potrebu nejak to zdieľať tie veci a začal som písať blogy, ktoré stálo to nejakú energiu a ja som si povedal, že dobre, už keď toľko energie do toho investujem, tak prečo to mne dať do knihy? Len necítim sa nejak kompetentný mudrovať o pohybe z pozície lekára, fyzioterapeuta a podobne. Ale povedal som si, že dobre, ľudia si pamätajú príbehy, lebo sme predsa len citové bytosti a nielen stroje. Takže možno skúsim o tom napísať román, že to ešte nikto neurobil. Tak som sa tomu nejaký ročík venoval, chvíľku to prokrastinoval a nakoniec som sa kopol a pristalo to Zuzke na stole. No, tak sme tu. No výborne, ak to teda trvalo naozaj iba rok, to vytvorenie tej knihy od nápadu až po zrealizovanie, to zase nie je až tak veľa. Nie, to boli roky konkrétne 3, lebo hovorím, boli obdobia, keď proste 9 mesiacov nič, ani som sa toho nechytil, boli iné veci na starosti, hej, čiže stále to bolo také, že čo robíš ty blázon, ty píšeš knihu, veď čo, to robia iní ľudia, hej, neblázni. A čím toho bolo viacej, tým som viac tomu aj sám veril, bolo to také reálnejšie a už potom bolo, že hádam to nezahodíš, že tam máš 100 strán, tak poď, už to dopíš. No. No aké je to teraz pre teba vlastne, keď ten produkt vidíš, keď vidíš vlastne produkt snaženia sa tvojich 3 rokov, toto máš na stole pred sebou, keď to môžeš držať v rukách, aký je to pocit? Je to zadosťučinenie, alebo je to už také, že už toho chcem mať svätý pokoj, lebo som sa tomu venoval už neviem ako dlho? Pocit je to zvláštny, akurát keď sme tu čakali na začiatok eventu, tak to bolo také, cítil som sa ako pred svadbou, lebo to bolo, že niečo, čo zažíva človek prvýkrát. Že vlastne nedá sa na to pripraviť nejako, ale nejak si neuchádzam na tom, že by ja som bol nejaký špeciálny alebo niečo, proste tá kniha vznikla, lebo ja som taký agregátor znalostí iných ľudí, ktoré si nejak pamätám a spájam, ale sám ich veľmi nejak akože na ne neprichádzam. A mňa najviac na tom bavil ten proces. Ja som vlastne popri tom, ako som to písal, som objavil tú lásku k tomu, že vlastne mňa baví sedieť, písať, vymýšľať si a tým pádom to nebolo, že bože zase, ale že kedy si ukrojím tie 2 hodinky a môžem sa do toho ponoriť a dostať flow a stratiť sa v tom. Takže. Ako nemusíš byť zbytočne skromný, naozaj práve tento moment, kedy kniha je uvedená do života a predovšetkým pre debutanta, to je taký moment, ktorý si treba užiť a treba byť naň hrdý. Takže vôbec to nemusí byť také, že ja som agregátor, ktorý tu spája poznatky a necítim sa práve, že by si sa mal práve teraz cítiť. Prejdime k Marianovi Černému. Kniha sa začína vlastne úvodníkom Mariana Černého. Je podľa mňa literárne výborný. Práve teda takéto odpálenie textu latinským výrazom, to je teda taká moja osobná srdcovka. Som veľmi rada, že tam takto v tejto podobe zostal. Ale keďže hostia ešte knihu pravdepodobne nečítali, tak sa poďme pristaviť hneď pri tom predslove. Je o tom, ako nedostatok pohybu súvisí s úpadkom mozgu a s kompletnou fyzickou degeneráciou. A pohyb je tam zaradený ako najdôležitejší faktor v životospráve, bez ktorého je všetko ostatné zbytočné. Je to skutočne tak? Je pohyb naozaj taký dôležitý, že všetko ostatné je bez neho zbytočné? Bola to možno trošku nadsázka. Záleží od toho, že kde sa každý nachádza v tom živote a keď niekto pravidelne spáva 4 hodiny, tak ako ja túto poslednú noc, tak asi má iné problémy, čiže ten spánok je tiež vysoká priorita. Takisto, keď niekto pravidelne jedáva fast foody a na tom existuje celý život, tak tiež by asi mal riešiť najprv to, ale táto trojka, spánok, výživa a pohyb sú podľa mňa úplne top. A väčšina podľa mňa ľudí, čo sú tu dnes, tak asi majú, dajme tomu, že nejakú výživu z tej potravy prijímajú, nejaký spánok určite majú, predpokladám, že aspoň 6 hodín. Takže tá ďalšia vec, ktorú by podľa mňa mali riešiť, je pohybová výživa, aby aj takýmto spôsobom vyživili svoje telo.
Tak verím tomu, že sú tu aj ľudia, ktorí, dajme tomu, majú ešte nejaké rezervy, inak by sme touto knihou niesli drevo do hory. Ja ti veľmi pekne ďakujem teda za odpoveď. Tu sa dostávame aj k otázke, ktorú som spomenula už pri predstavení, že teda nie je pohyb ako pohyb. A v tom tvojom predslove sa píše, že nestačí nám po 8 hodinách odsedení v kancelárii skočiť na jogu, do posilky alebo si zabehať a čakať, že naše telo bude prosperovať. Telo potrebuje veľké spektrum pohybových živín. Prakticky žiadna pohybová disciplína nie je sama o sebe plnohodnotná. Preto by sme mali rozšíriť svoje pohybové obzory, odkloniť sa od cvičenia a začať rozvíjať svoju pohybovú prax. Čo potom také tie apky, trebárs aj od svetoznámych trénerov alebo trénerie, ktoré nám sľubujú, že za 10-20 minút každý deň, každý druhý deň, dajme tomu nejakého konkrétneho pohybu, sa nám podarí dosiahnuť ten náš vytúžený cieľ. A vlastne, ako máme rozoznať, ktorá tá pohybová cesta je skutočne správna? Čím sa máme riadiť? Tak otázka je, že aký je ten cieľ, ktorý vieme dosiahnuť za tých 10-20 minút. A ja si myslím, že ak je ten cieľ bohapústo vyzerať dobre, tak tam sa dá za tých 10-20 minút veľmi veľa stihnúť. Hej? Čiže ak by človek makal 20 minút denne na sebe, tak vie nabrať slušný aj svalový objem, vie schudnúť, ale myslím si, že to nestačí. Ak chceme byť aj pohybovo zdraví a mobilný, hýbať sa s ľahkosťou, slobodne, hlavne vo vyššom veku, tak jednoducho potrebujeme ten pohyb popredkávať aj do svojho dňa. Čiže tých 8 hodín sedenia, to je no-go. Dobre, a keby sme si mali vybrať, podľa koho sa riadiť, alebo dajme tomu, akú cestu, koho nasledovať, tak čo je pre nás také ideálne? Ako si vybrať? Že sme na začiatku tej našej cesty, nevieme, ako sa máme správne hýbať. Teoreticky každý, kto nám to povie s trošku väčším sebavedomím, tomu budeme dôverovať. Tak koho si máme vybrať, aby sme sa hýbali čo najlepšie a neuškodili si? No, ťažko povedať. Asi podľa výsledkov, podľa toho, čo ten človek robí, čo dosiahol a hlavne čo dosiahli ľudia, ktorí študujú a ktorí robia to, čo on. A hrdina knihy Hýba je fiktívny? Áno. Snažil som sa vytvoriť niečo taký archetyp to nazývame, alebo prototyp, že takúto kancelárskú krysu, klasickú zasedenú, aby sme sa v tom nejak každý trošku našli. Je tam samozrejme veľa fikcie, lebo život píše síce najlepšie príbehy, ale nie všetky proste potom sú zaujímavé na čítanie aj. Čiže áno, on mal byť takou protiváhou, ktorá vlastne oproti všetkým trénerom a ľuďom, čo nám hovoria, ako máme cvičiť, ako máme vyzerať a podobne, tak on im hovorí, no chlapci, ale však skúste to pri 2 deťoch, pri korporátnej robote a včera som sa nevyspal, bolia ma kríže, tak on bol taký ten frfloš, ktorý vlastne hovorí za toho čitateľa. Je to teda pán Baláš, ten hrdina, alebo teda Braňo, je to 20-tník, 30-tník? Plus minus, on dosiahne 30-ku počas knihy, tak ako stárne. Dobre, tak taký prelomový 20-30-tník. 20-tník je teda v prvej kapitole, ktorý teda okrem iného mal problém s nadmerným viscerálnym tukom. Tak to vlastne nejako začína, toto zistil. Je to teda ten tuk, ktorý máme uložený medzi vnútornými orgánmi. Keby som išla úplne teda za tú knihu, teda k tvojim vedomostiam, čo považujeme za nadmernú úroveň viscerálneho tuku, respektíve koľko percent telesnej hmotnosti alebo aký pomer k svalovej hmote? Tam, ako som povedal na začiatku, nie som lekár, čiže zo štipkosoli všetky vyjadrenia. Ale pri tom viscerálnom tuku všetci máme nejaký tuk okolo orgánov, to neznamená, že teraz kto ho tam má, tak je zlý. Ide o to, v akej miere. Samozrejme priberáme, tak nepriberáme len na bruchu, len na zadku, proste plošne, čiže aj podkožný tuk, aj na orgánoch a podobne. A teraz tá miera, v akej sa tam nachádza, najpresnejšie to povie MR-ko alebo CT-čko, čo ideme k lekárovi a on nám povie, to je, že presne. Potom sú rôzne prístroje typu toho InBody, ktoré je spomínané v knižke, ktoré vám urobí veľmi dobrú predstavu, akože na pomer cena výkon, ono to stojí, 25 alebo koľko eur u nejakého trénera a podobne.
a človek sa dozvie o tej kompozícii niečo viacej a je to také smerodajné, hej, že nie je to vyslovene, že podklad pre lekára, ale vie, čo s tým robiť. Tam sú hodnoty, tuším, do nejakých 100 cm štvorcových, alebo tak nejak sa to udáva. Čiže ono to povie, že dobre, zle. Ale veľmi jednoduchý test, ktorý si každý vie urobiť sám doma, je odmerať si pomer pásu a bokov. Hej, to znamená vlastne okolo bedrových kostí a okolo pupka. A teraz, či tie pomery sú nejak medzi 0,8-0,9 a to nepovie priamo o tom, že koľko je viscerálneho tuku, ale na základe toho človek vie zhruba povedať, že OK, už mám nábeh na obezitu a bude stúpať aj to percento a asi by sa s tým oplatilo niečo robiť. Čiže to je také, čo môže každý sám doma. Takže ideálna je postava presypacie hodiny, predpokladám. To som nepovedal, lebo napríklad človek, ktorý je veľa v strese, tak sa mu tuk ukladá hlavne okolo obličiek, takzvané love handles po anglicky. A vidím veľa napríklad chalanov na zápasení, ktorí jednoducho sú fakt ako vysekaní zo žuly, ale proste niečo tam je. Lebo to telo potrebuje nejaké zásoby stále mať. A my aj biologicky sme sa vyvinuli tak, že vlastne človek, keby mal, neviem, že ukladá sa mu tuk na hlave, tak by sa prevažoval. A tu je ťažisko, takže tam ten tuk ostáva posledný. Som si tak zľahka predstavila ten tuk na hlave, ako by nás prevážil. Pána Baláža, teda Braňa, hlavného hrdinu, v knihe v úvode vydesilo najmä toto. Sedenie je nové fajčenie. Nadmerný príjem sacharidových jedál vedie k inzulínovej rezistencii a časom k cukrovke. Človek počas sedenia vykazuje takmer nulovú metabolickú aktivitu. 8 hodín v kancelárii skracuje život o 10 minút. To ako každých 8 hodín v kancelárii nám zoberie 10 minút, to tak? To môžeme rozumieť? Alebo 8 hodín akože za rok? Počas písania knižky ja som vyslovene si našiel nejaké titulky, aby boli také fantastické, že čo sa človek môže dočítať, keď googlí. Lebo naozaj, že áno, presedím 8 hodín v kancelárii, tak budem žiť o 10 minút menej, lebo v ten deň som niečo. Ale vyslovene to sú akože clickbait, hej. Proste ten titulok má byť fantastický, aby ľudia čítali. Ale človeka to vystraší, keď to číta proste celý deň. A aj v tej knihe to pôsobí rovnako. Tiež to je akože dosť také hrôzostrašné. Vystrašilo to teda aj hrdinu, ale znie to vlastne ako každodenná realita väčšiny z nás, ktorí žijú tým životom tej kancelárskej krysy, ktorý si už spomínal. A vlastne Braňo potom sa začína brániť. On začína... myslím, že behom, počas ktorého si teda aj ublíži a postupne hľada ďalšie formy aktivity a ďalšie formy pohybu, ktorý môže byť pre každého vhodný iný. Akým spôsobom my môžeme zistiť, aký typ pohybu je pre nás ten najvhodnejší? Myslím si, že pre Braňa to nebol práve beh. Nebol a bude sa to rôzniť. A v tomto vie dosť povedať aj Marian napríklad, nech sa páči, praxe Marian. S klientmi, lebo v podstate všetci si, každý máme väčšina nášho života sa odohráva niekde proste v stoji, v sede, buď sme čašnička, skladník, kancelársky pracovník, podľa toho máme rôzne neduhy. Niekto je skrátený, niekto je stuhnutý, niekto je vyslovene hypermobilný zase, niekto potrebuje uvoľniť a tak ďalej. A potom ten výber aktivity je iný. Marian, čo si o tom myslíš? No, ja beriem pohyb ako formu výživy. A takisto ako z potravy, z taniera potrebujeme prijať veľa rôznych živín, vitamínov, minerálov, takisto aj rôzne formy pohybu. Naše telo proste potrebuje na to, aby ostávalo pohybovo slobodné a zdravé. Takže beh je fajn do určitej miery, ale keď to robí človek v takej miere ako Braňo, to znamená, že 8 hodín presedí a potom ide hodinu si zabehať, tak sa predávkuje touto živinou. Hej, to je ako keby som užíval 10 000 jednotiek vitamínu D denne, dlhodobo, predávkujem sa. Hej, čiže treba to vyvážiť rôznymi inými živinami. Chôdza je tiež jedna živina. Sedenie je tiež forma nejakej pohybovej živiny, ktorej máme príliš veľa v dnešnej dobe. Takže treba to vyvážovať vysením, rôznymi inými pozíciami, skákaním a tak ďalej. Čím by som možno premostil aj na chalanov, lebo vám tiež chodia na tréningy ľudia, ktorí častokrát sa postavia od stola a idú robiť capoeiru alebo parkour. Ako s tým máte skúsenosť? Tak naša cieľovka sú hlavne deti, ale čo sa týka dospelých,
Áno, oni prichádzajú v rôznom veku, v rôznej životnej situácii, rôzne pohybovo zdatní, s rôznymi problémami. Takže ono na tom skupinovom tréningu je niekedy to umenie urobiť ten tréning aj tak, aby to každému vyhovovalo. V podstate musíme vždycky prihliadať na tie individuality, aj keď učíme to isté. Keď sa ich snažím naučiť niečo zložitejšie, tak nikto z nich nie je rovnaký. Takže to je taká najťažšia úloha trénera, keby som sa dostal k tej trénerskej práci, ale každý vie urobiť progres. Ide o to, že každý z toho bodu, v ktorom sa nachádza, sa vie posunúť. To je jedno, aká tá východisková pozícia je, alebo ten bod. Každý sa dokáže posunúť, len mu treba vytvoriť vhodné podmienky, čiže nemôže to byť príliš ľahké, príliš ťažké, musí to byť taký stred, taký, že challenging. Samozrejme, ten človek musí chcieť, musí si uvedomovať, čo robí, musí mu aj hlava stíhať, že rozumie, čo sa od neho chce. Takže každého dokážeme posunúť, podľa mňa aj chalani budú súhlasiť, že každého sa z toho bodu, kde sa nachádza, dá dostať ďalej. Ide potom o to, že či tie jeho individuality alebo ten daný stav, v ktorom sa momentálne ten človek nachádza, či je práve vhodná tá aktivita, ktorú si on zvolil. To je to, čo aj Maťo spomínal, alebo tuto sme sa bavili o tom behu, že keď ten človek má bolesti krížov, obrovské, ledva sa hýbe, tak neviem, či ten parkour a takéto veci, či hneď na začiatok je to správne. Samozrejme, on sa to dá škálovať do infinita, hej, na úplne bazálne veci, ale teda tam asi musí ešte tomu niečo predchádzať, nejaká pohybová príprava toho tela, nech je zdatnejšie. Takže asi takto by som to videl, že s každým sa dá niečo robiť, treba si vhodne zvoliť primerane a tá primeranosť, tá postupnosť, to sú tie odkazy. U mňa to je takisto, taktiež. U capoeira to je trošku, možno, nepoviem, že lepšie, lebo keďže sú tam viacej aspektov, jak napríklad hudba, takže mám na tréningu tiež rôzne vekové kategórie, najviac sú samozrejme deti, ale potom sa vždy pripoja časom aj rodičia, niekedy aj starí rodičia a už okolo 11-12 rokov sa venujem aj mentálne aj fyzicky postihnutým ľuďom, kde som to videl v Brazílii, že trénovali capoeiru, nie v takej forme ako možno zdraví ľudia, ale som zistil, že je to veľmi, alebo šport je skvelá terapia úplne pre každého. Dôležité je hlavne to, aby ten tréner vedel trošku pochopiť toho človeka, ktorý príde na tréning, v jakej situácii sa napríklad nachádza, čo môže, čo zvládne, čo nezvládne, takže u mňa to je takto. Ďakujem veľmi pekne. Ja teda neviem, či ste si všimli, ale je úplne jasné, že tu máme pohybovcov, lebo iba počas tejto jednej odpovede ty si urobil nejaký taký veľmi zaujímavý cvik na jednu stranu, na druhú stranu, a aj ty si urobil niečo s hlavou. Takže a viem, že ste robili asi niečo cielene, pretože normálne človek ja si tak akorát dá nohu cez nohu. Takže toto sú veci, ktoré máme robiť napríklad pri dlhšom cvičení, že sem tam sa tak natiahnuť, alebo čo by si tak doporučoval tým kancelářským krysám, ktoré teda tak dlhšie vysedávajú? Čo tak z času na čas? No, to je úplne prvý krok, ktorý potrebuje urobiť kancelárska krysa, že si zariadí svoju pracovnú stanicu tak, aby mohol striedať pozície. Či to je také, že každá pozícia je nejaká živina pre to telo a už len to, že sedím takto, alebo ideálne tá pracovná stanica by mala umožňovať aj státie. Čiže sedenie, hlavne keď sme v takomto nejakom relatívne pohodlnom kresle, tak je veľmi také obmedzujúce, že je mi pohodlne a nechce sa mi hýbať, neláka ma to vôbec, ale keď stojím, tak k tomu pohybu mám oveľa menšiu prekážku. Čiže to by mal byť taký prvý krok podľa mňa, že umožniť si počas tej práce striedať pozície. A ty si proste iba si natiahol krk, alebo čo doporučuješ ty na takéto striedanie so sedavým zamestnaním napríklad? S tým až také skúsenosti nemám, takže to skôr Martin by ešte vedel povedať, ale teda aj ten... Tak čo radíš možno svojim klientom?
toto, čo som urobil, bolo také intuitívne, že cítil som, že som tam tuhý, tak som sa proste natiahol, že u mňa to prebieha do veľkej miery tak intuitívne a už viem asi, že keď túto niečo cítim, čo asi potrebujem urobiť, ale teda niekedy by som to nechal aj na človeka, že keď sa cíti stuhnuto, tak nech sa proste, jak Marián povedal, postaví, nech sa natiahne, nech si čupne, keď má niekde, kde sa zavesiť, nech sa zavesí, nech si trošku pokrúži hlavou, nech si natiahne ramena. Čiže takéto, ako to Majo volá, pohybové jednohúbky, by som ani nejak možno nekomplikoval, že samozrejme, keď človek vôbec nevie nič, tak je dobré si nechať poradiť, ale takéto, že počas sedenia dlhého ja by som išiel na to aj, že v pravidelných intervaloch hýbať sa, proste urobiť si nejaký výpad, nejaké čupnutie, že asi nejakú pravidelnosť tomu dať a možno aj nejakú intuíciu časom, lebo my asi všetci tým, že sa hýbeme dlho, tak už aj cítime svoje telo, sme takí senzitívnejší na, že keď sa niečo deje alebo keď niečo cítime, ale to človek môže aj stratiť alebo vôbec nenadobudnúť, takže ja by som určite, keď vôbec neviem, by som sa s niekým poradil a keď mám nejakú predstavu, som nejak pohybovo aktívny a teda počas toho dlhého sedenia, lebo to bola tá otázka, tak určite by som po malých dávkach a pravidelne. V knihe sa spomínajú také konkrétne reálie. Aspoň teda myslím, že sú konkrétne. Napríklad CrossFit Gym Šnejdárkova. To je, predpokladám, existujúce miesto a existujúca telocvičňa. Dobre tomu hovorím? Nie je. Nie, dobre. Lebo takto, reálie existujú. Hej, akože veľa tých vecí je inšpirovaných nejakými konkrétnymi miestami. Ale pri nazývaní som sa skôr snažil zobrať aj preto, že Braňo Baláš, napríklad Baláš je najbežnejšie prezvisko v Žiline, hej, tak máme Braňo Baláža. Alebo CrossFit Gym Šnejdárková. Pán Šnejdárek bol napríklad generál, ktorý s československými legiami oslobodzoval Československo. Takže to neexistuje táto telocvičňa. To bola vynikajúca mystifikácia, tam ma dostala. Ale niektoré reálie sú skutočné však? Napríklad? Napríklad neviem, povedz mi, či sú. Skôr nie, akože väčšina je fikcia, ale takto. Keď sa bavíme o tom, čo sa tam odohráva v tej knihe, je to buď inšpirované realitou, realita, ktorá je prifarbená, že aby to bolo trošku zaujímavejšie čítanie, alebo je to kombinácia, že stalo sa dvom kamarátom niečo a že wow, toto keby sme dali dokopy, to by bola aká sranda, hej. Takže skôr to bolo takto. Takže CrossFit Gym Šnejdárkovú nenájdu čitatelia, ale tými radami o pohybe a tou Braňovou cestou, to sa môžu inšpirovať. To mystifikácia nie je a podľa toho skutočne môžu, dajme tomu, aj postupovať. Ten hrdina sa v tej knihe javí ako pomerne súťaživý jedinec. On sa tak dosť často porovnáva, vždy keď sa dostane do nejakej tej komunity, tak sa snaží medzi ňou viacej vyniknúť, alebo naopak možno, že sa cíti nejakým spôsobom deprimovanejší, ešte keď nie je na úrovni tých, ktorí v tej komunite dominujú. Ale tak tá moja otázka by skôr viedla k tomu, či aj v tej vašej skupine pohybovcov existuje nejaká forma porovnávania sa. Či je to porovnávanie a súťaživosť dobrý faktor, pozitívny, alebo naopak, či je tá súťaživosť niečo, čo vás môže skôr obmedziť, alebo neviem, dostať na nejakú takú tú horšiu časť seba dôvery. Tak skúste mi povedať niečo o súťaživosti a o hodnotení sa navzájom. Či to robíte, či je to fajn, teda v tej vašej komunite. Ja si myslím, že človek by sa mal v prvom rade porovnávať s tým, kto bol včera. To znamená, že hlavne sa pozerať na to, či sa ja zlepšujem, ale tiež treba povedať, že nejaká zdravá forma porovnávania, konkrétne napríklad v BJJ, pán autor pozná, a je to podľa mňa veľmi dobrý reality check na to, aby som zistil, kde sú moje slabé miesta. Podľa mňa to... Tak ešte raz povedzme, čo je to ten dobrý check? Nejaké formy bojového umenia. BJJ som spomínal, lebo to som robil aj ja, aj pán autor. Takže je to taká forma zápasenia, kde v podstate ten druhý sa snaží nájsť spôsob, ako vás uškrtiť alebo vám vykrútiť končatinu. A je to taký dobrý feedback, že ako som na tom. Hej?
Takže keď vás neuškrti, tak ste lepší. To je jasné. Dobre, páni, máte k tejto téme ešte niečo? Hodnotiť sa, súťažiť, či nepotrebujete? To už je za vami. To už kto má aké tričko, ako veľké svaly. To už u mňa asi tak nie. Samozrejme počas každého kariéry, keď niekto niečo športuje, tak je dobré si sem tam buď zmerať sily, alebo posunúť svoje limity, vedieť, že kam sa vie človek dostať. U deťoch je to trošku, nie že ani zložitejšie, ale skôr musíme my tréneri dávať, alebo aspoň ja, pozor na to, jak tie deti budú vedieť pochopiť napríklad prehru alebo výhru. Absolútne súhlasím. Tiež mám doma 9-ročnú, mimoriadne súťaživú. A samozrejme ešte tam hrá veľký faktor rodičia, ktorí samozrejme chcú pre svoje dieťa najlepšie, ale niekedy skôr horšie spravia ako to dobré. Takže snažím sa svoje deti takým spôsobom viesť, aby pre nich tá súťaž už bola nejaká taká odmena a skôr pre nich je tá výhra, tá celá príprava napríklad, tá tvrdá príprava, aby vedeli, že aj keď pôjdu súťažiť, či vyhrajú, prehrajú, tak vedia, že preto spravili vlastne všetko. Takže sa snažím toto vysvetliť aj rodičom, že není podstatné, je fajn mať medailu, ale je dôležité, čo za ten život alebo za tú kariéru človek spraví preto, aby dosiahol nejaké výsledky a vybudoval si napríklad meno alebo rešpekt. Takže za mňa tak. Ono pri tých deťoch je to presne také, že treba to usmerňovať a hlavne každý človek je iný. Niekto znáša aj tú prehru, aj nechce súťažiť, práve preto, lebo znáša tú prehru ťažko. Oni sú takí extrémne súťaživí, ktorí tiež môžu znášať prehru ťažko, len z toho druhého konca, že chceli strašne moc vyhrať. Takže to isté u dospelých. Pozdravujem skupinu dospelých parkouristov. A čo sa týka nás, tak podľa mňa my si už nič nemusíme dokazovať. Zdravá miera súťaživosti je dobrá, aj porovnávanie. Ono v parkoure a v gymnastike je to konkrétne tak, že je to individuálny šport, či napríklad sa nedá zmerať sily, tak ako chalani hovorili v jitsu alebo v capoeire, tak napriamo. Tam každý súperí sám so sebou a s tou danou výzvou, ktorú chce splniť, ale ten kolektív býva nápomocný a akože hecuje sa a tak ďalej do nejakého zdravého rizika, aby to zdravé riskovanie, čo mám od Vlada Zlatoša pojem, pozdravujem tiež, tak to je veľmi dôležité, lebo ono niekedy tie kúsky vyzerajú nebezpečne, ale vlastne je to kalkulovaný risk. Môže sa niečo stať, ale dávam si pozor a urobím všetko preto, aby sa nestalo. Takže nejaká súťaživosť a taká ctižiadostivosť je na mieste. Ono vie to byť až patologické, ale tiež je to individuálne. Takže štípka určite áno, treba, ale všetkého priveľa škodí. Hrdina knihy, ktorý si teda prechádza tou svojou cestou k uzdravovaniu a k zdravému a ideálnemu pohybu, je mladý. Tu už sme hovorili, že má medzi 20 a 30 rokov. Ako to majú tí starší? Povedzme 40 vyššie alebo 50 vyššie. Ak teda začínajú s pohybom, dajme tomu. A na čo sa vtedy zamerať? To môže byť inak otázka pre všetkých. Chalani, kto má seniorov alebo kto je najstarší? Tak od 40 plus ešte nie sú seniori. Nie, ale Latino, ty tuším aj so staršími ľuďmi trénuješ. Áno, samozrejme, trénujem aj so staršími. A je to trošku, tak capoeira, povedzme si pravdu, je ťažké bojové umenie, ale veľmi krásne v tom, že každý si nájde v tom to svoje, ako som vravel, že capoeira má viacej aspektov, je tam hudba, kultúra, akrobácia, boj, tanec. Takže ja u tých starších vidím napríklad, keď prídu ku mne na tréning, že počas tých tréningov, keď sa niečo naučia, tak a vidím radosť v nich, že vedia spraviť taký kúsok alebo ten taký kúsok a ľubia sa samozrejme niekedy aj predviesť pred ostatnými alebo pred publikom alebo pred svojimi deťmi, tak toto mi robí tú najväčšiu radosť. A pre mňa je dôležité, aby sa každý hýbal, ale samozrejme, keď príde niekto starší ku mne na tréning, tak nechcem od neho, aby vedel byť taký rýchly, alebo taký pružný, flexibilný. Dôležité je to, aby aspoň tie základy som ho vedel naučiť a
potom časom to telo aj zosilnie, aj sprúžne, začne byť flexibilné, možno nie v takej miere ako u deťoch alebo u mladých, ale predsa aspoň vedia, že sa vedeli posunúť niekde. Čím si mi pekne nahral na jednu tému, ktorú aj rozoberáme v knihe, vlastne rozdiel medzi športom a pohybom, lebo každý z nás sa venuje alebo v minulosti venoval nejakému športu. Či už je to proste capoeira, jiu-jitsu, parkour, spieranie, hoci čo proste robili sme viaceré veci. A tam väčšinou ide o to byť špecializovaný v tej oblasti, byť v nej dobrý, dosahovať v nej výsledky. S vekom človek príde na to, že už ma tie výsledky až tak netrápia, už ma viacej trápi, aby ma neboleli ráno kríže, keď vstávam, aby som dvihol dieťa, aby som si zaviazal šnúrky, aby som, neviem, umyl strechu. Proste byť funkčný dennodenne a byť silný a čo najdlhšie tu byť pre tých svojich blízkych. No a to je trošku iný cieľ, lebo to už je ten pohyb, kde sa bavíme, kde to nie je špecializované. A tam vlastne človek zistí, že aha, však všetci sme mali 20 a boli sme nesmrteľní a trojfázové tréningy a nespanie a neviem čo. Ale potom s vekom človek, regenerácia sa zhoršuje, treba viacej rozmýšľať nad tým, ako si plánovať spánok. Zároveň dobre, musím byť rozumnejší, čiže nemôžem sa toľko hecovať. Zároveň som naakumuloval nejaké zranenia a musím sa už vedieť naučiť pracovať okolo nich. Čiže veľa vecí hrá proti nám, ale zároveň sme múdrejší, skúsenejší, lebo už vieme, čo na nás zaberá, akú pauzu potrebujeme. Viem, že keď sa teraz ešte hecnem jednu sériu, tak zajtra si to odskáčem. Takže má to plusy aj mínusy. Dôležité je začať sa nad tým zamýšľať inak a dobre si povedať, že OK, chcem byť vyrysovaný na tej fotke z Instagramu na dovolenke, chcem zabehnúť ten polmaratón, alebo chcem proste v 70-ke mať telo bez bolesti. A tomu prispôsobiť to, čo robím. A ako teda sklobiť pohybovú prax s rodinou a s nejakým full-timeovým zamestnaním? Máme tu ženy. Pre ne by to bola asi lepšia otázka. Tak ale... ktorá žena chce prísť odpovedať? Alebo ja kľudne prídem, ako síce budem mimo kameru, ale máš tú ženu? Špecificky manželke, že nebude na kamere. Aha, nebude na kamere. Nevadí, nebude na kamere, veď kamera je na druhej strane, iba zvuk bude počuť. No tak ako sa to dá sklbiť s full-time zamestnaním? No. Nečakaná otázka. Dobre, poviem. Ja som plavkyňa bývala, čiže ja som úplne že závislá od pohybu, keďže som ho mala denne, že dvojfázovo a podobne. A neviem si bez toho predstaviť žiť, takže ja dobrovoľne sa obetujem, že vstávam o 5 ráno, momentálne už, a cvičím vtedy. A mám ako keby čas, že potom už v podstate sa venujem rodine a tak ďalej. A Maťo ten chodí po obede na jiu-jitsu 2-3 krát do týždňa a niekedy cvičiť. A takto to máme rozdelené s tým, že ale on mi pomáha. On mi pomáha s raňajkami, on mi pomáha nakrájať akože zeleninu, keď mám variť potom po obede, keď tam není a podobne. Takže keď chcú dvaja, tak sa to dá. Si myslím, no. Ale musia chcieť a robiť všetko preto. Naozaj všetko. Keď máte už deti. Ďakujem veľmi pekne. To si zaslúži potlesk a myslím si, že aj za tú 5. hodinu ránu si to zaslúži potlesk. Ešte taká otázka, kedy potom chodívate spať, keď o 5 ráno vstávate a chodíte trénovať? Uspím maličku a zaspím samovolne s ňou, alebo niekedy vydržím a ešte hodinku som hore. Takže tak, 9. Krásne. Takže ešte aj plnohodnotný spánok. No, veľmi dobre to máte zariadené teda v tej vašej rodine. No, odpoveď od pani manželky som už počula. A teraz ešte od teba, alebo teda od vás. Ako sa to dá teda sklbiť takto? Ja mám teraz v tejto dobe veľmi veľkú lekciu v tomto, lebo mám doma dva kusy. Jednoročný a trojročný, takže je to časovo. Áno, viem si to predstaviť. Gratulujem. Je to nádherné obdobie, len si to užite. Prejde. Ďakujem za povzbudenie. Ale prejde to rýchlo inak, takže treba si to užiť, takže naozaj naplno. No a podľa mňa odpoveď je, že treba hľadať v tom dni čo najviac pohybu a aj počas tej práce. Lebo ja tiež v podstate pracujem za počítačom, dá sa povedať.
A našiel som si spôsoby, ako do tohto obdobia čo najviac pohybu naimplementovať. Hej. Čiže prvá vec, čo som už spomínal, je, že mať tú pracovnú stanicu tak nastavenú, aby som mohol striedať pozície, mohol sa za ňou aj nejakým spôsobom rozhýbavať počas rozmýšľania. Ale čo je podľa mňa veľmi dôležité, je robiť si také pohybové prestávky počas práce. Takže toto je podľa mňa úplne kľúčové pre takýchto full-time rodinných ľudí. A popri tom, akože keď si človek nájde, že 2 až 3 krát za týždeň čas na tréning, 3/4 hodinku, tak za to vie podľa mňa veľmi veľa spraviť. A ešte k tomu treba mať partnerku pravdepodobne mimoriadne tolerantnú alebo takú, ktorá si sama prešla nejakým 2-3-fázovým tréningom. Takže vie, čo to je a neberie to ako nejakú obetu. Tak ja by som sa ešte možno spýtala, že v knihe ma zaujalo, že pohybovec nie je v žiadnej z disciplín výnimočne dobrý a čo ho robí výnimočným je fakt, že takmer v každej je aspoň priemerný. Toto nie je teda práve prístup, ktorý by bol krédom našej spoločnosti a dokonca ani v minulosti to tak azda nebolo, lebo to skôr prialo špecializácii a byť priemerný znamená možno na naše pomery, že človek kvázi ani nie je dosť dobrý v ničom. Tak ako to teda s tými pohybovcami je? Sú dobrí a je priemernosť dostatočná? Opäť sa môžeme vrátiť k tej téme rozdielu medzi pohybom a športom. A vlastne pri tom pohybe vy sa odmyslíte si tú škatulku, že dobre, ja v niečom súťažím a špecializujem sa. A dobre, ale teraz čo? Prečo to vlastne robím? No a jedným z cieľom pohybu, okrem toho, že teda chcem mať zdravé funkčné telo, je aj tréning neuroplasticity a tá sa najlepšie trénuje tým, že sa učím nové veci. Dobre, poviete si, na čom je neuroplasticita. Je to najlepšia prevencia starnutia mozgu, proste to, čo niektorí ľudia odporúčajú luštiť krížovky, skladať Rubikovú kocku a podobne. Najväčší stimul má náš mozog, keď sa učí nové veci. A ešte väčší, keď sú tie veci pohybového charakteru, lebo niektoré teórie hovoria, že vlastne mozog sa vyvinul taký, aký je, lebo musí obhospodárovať náš pohybový aparát, ktorý je dosť komplexný. Lebo my ako ľudia si povieme, že my nie sme v zvieracej ríši extra silní, extra rýchli, proste sú tu gorily, sú tu gepardy, vo všetkom sme priemerní v podstate. Ale my sme najviac variabilní, najprispôsobivejší. My zjeme všetko, my vylezieme tam, kde sa vyliezť dá, odplávame, odskáčeme a tak ďalej. Takže naša výnimočnosť je práve to, že z každého rožku vieme trošku viac. Je to jedna z teórií, nie len že výnimočnosť, ale že vlastne my sme, tie naše mozgy a tela, toto bola súčasť prežitia. Čiže ten dizajn bol na toto. Takže vlastne tým, že človek robí veľa vecí rôznych, vlastne len používa telo tak, ako bolo stvorené. Zároveň tá priemernosť, zase áno, priemerný neznamená, že 50% ľudí to vie horšie ako ja a 50% ľudí to vie lepšie. Ale keď si zoberieme, že dobre, príklad stojka, tak 100 bodov je Cirque du Soleil, stojky na jednej ruke, na tyčke a podobné veci. 0 bodov je, neviem urobiť sviečku. A teraz, keď si dáme sa niekam do stredu, tak ja napríklad 30 sekúnd udržím stojku na 2 rukách. Nie ja konkrétne, ale povieme si, že som v strede. Lebo mám relatívne 50 bodov k tomu, čo urobí na jednej ruke a relatívne 50 bodov k tomu, čo ju neurobí vôbec. Ale to stále znamená, že som možno lepší ako 80% populácie. Marian, nejaké myšlienky k tomu? Nemám čo dodať. Podľa mňa si to krásne vyjadril. Ďakujem. Tomáš, prečo si sa ty, nebudeme teraz hovoriť o pohybe, keďže Martin tu rozdieluje pohyb a šport, ale v rámci športu, prečo si sa začal venovať capoeire? Tak ja som ešte z tej generácie, kde o capoeire vlastne nikto nevedel, alebo sa málo vedelo. A môj jeden dobrý kamarát ma na to nahovoril, lebo odjaživa som chcel robiť nejaké bojové umenie. A tak mi povedal, že videl jeden film, kde robili capoeiru. Takže vravím, dobre, skúsim si to. Na začiatku sa mi to nepáčilo, lebo tam bolo veľa akrobácie a ja som chcel robiť nejaké bojové umenie. Ale postupne sme zbierali nejaké informácie po internete a jak sme zistili, najbližší klub
od našho mesta, kde ja žijem v Komárne, to bol tu v Bratislave, tak sme začali postupne cestovať. A capoeira sa stála môjim životným štýlom. Je to môj job, chvála Bohu, že sa mi to nejakým spôsobom podarilo a bolo za tým veľmi veľa roboty. A asi toľko. Je niečo na capoeire také, čo je pre teba vyslovene srdcové, alebo prečo máš capoeiru naozaj radšej ako iné typy športov, alebo neviem čo, pohybu, ale asi hovoríme o športe? Skôr tá cesta sa mi ľúbila. Tá cesta, že som musel vybudovať najprv seba, potom chodiť na tréningy. Rodičia samozrejme neboli s tým spokojní, lebo tedy nikto nevedel, čo to je capoeira. Ja som tam si spieval v portugalčine pesničky, skákal, rodičia to nechápali. Potom, ale časom ako som nazbieral tie informácie a pocestoval rôzne semináre, zistil, čo to je ozajstná capoeira, tak ma tak nadchla, že som si povedal, že toto chcem. A čím viacej som sa stretával tým, že ľudia sa tomu smiali, tak tým viacej som chcel ešte viacej ľuďom ukázať, že s tým viem napríklad žiť a mať z toho životný štýl. Parkour a silový tréning je to, čomu sa teda primárne venuje Patrik Horváth. Prečo, v čom a pre koho môže byť najviac nápomocný tento typ pohybu? Keď začnem od tej druhej aktivity pohybovej, tak silový tréning by mal robiť každý. To asi môžeme uzavrieť, týmto asi chalani budú súhlasiť. Môže to mať rôzne formy samozrejme, nemusíme si predstaviť Arnolda Schwarzeneggera v činkárni, ale teda nejaká forma silového tréningu, kde sa namáham, kde posilňujem. Konkrétne parkour, čo je teda moja špecializácia, tak ja si myslím, že to je tiež pohybová aktivita, ktorá síce nezahrňa úplne všetko, lebo sme si už povedali, že žiadna pohybová aktivita nezahrňa úplne všetky aspekty, ale zahrňa veľmi širokú škálu pohybového sveta a každý z nej môže benefitovať. Či už je to tréning rovnováhy, nejaké preliezanie prekážok, alebo aj nejaká akrobácia, niečo na štýl gymnastiky, alebo niečo aj z bojových umení. Parkour je taká zmeska, hej, aj v spojitosti s lezením, veľa sa tam lezie, takže taktiež môže benefitovať každý. Tiež tam mám skupinu u nás telocviční ľudí, 40, niektorí už skoro 50 ročných a ide im to skvele, robia progres, taktiež sa veľmi tešia, keď sa im niečo podarí, takže tiež majú takú tú satisfakciu potom, hej, že niečo sa im podarilo, alebo že si dobre zamakali a že to malo pre nich zmysel. Už potom len, aby ten človek mal k tomu nejaký vzťah, aby sa mu to páčilo. Hej, že musí sa mu tá pohybová aktivita aj páčiť, keď ho to má baviť, lebo podľa mňa by pohyb mal aj baviť, lebo bez toho je to potom trošku trápenie. Ja som mala pripravených nespočet veľa otázok, naozaj mimoriadne veľa, ale ten čas plynie rýchlo a možno aj tým, že sme začali trošku neskôr, tak ešte by som si dovolila dať jednu, a to aj takú, asi aj kvôli sebe, už som spomenula, že mám teda 9-ročnú a z toho sme začali najprv jednostranným športom, pingpongom, potom sme prešli na atletiku s gymnastikou, na lezeckú stenu, ale tak cez seba by som sa dostala tak nejakému zovšeobecneniu. Čo je podľa vás najlepší typ pohybu pre deti, ktorí s ním začínajú a nechcú sa, dajme tomu, venovať pohybu formou ako teda tvoja manželka, že súťažne, ale chcú ho iba zaradiť do svojej rutiny a chcú sa rozvíjať tak, že sa budú rozvíjať nie jednostranne, ale proste, že si neuškodia, ale že si pomôžu. Tak keby ste vedeli ešte prípadne na túto otázku zodpovedať a to už by som bola celkom spokojná. Ja by som povedal, že ja ako rodič nemám čo kecať do toho, čo robí moje dieťa pohybovo. A môjim cieľom ako rodiča je vystaviť moje deti čo najrôznorodejším druhom pohybu. A keď sa im niečo zapáči, tak ich v tom podporím, ale nebudem ich do ničoho nútiť. Čiže nech ochutnajú, čo sa im zapáči, tak tomu nech sa venujú.
Tak dobre, no bude mať 2,5 metra, hej, že vyrastie vysoký a bude sa mu páčiť ping-pong, pri ktorom sa bude hrebiť. Tak asi ako rodič, neviem, asi ho nebudeš chcieť v tom úplne celkom podporovať, ale viesť ho skôr možno, že k tomu, čo ho bude rozvíjať v takom lepšom fyziologickom smere. Hovorím, ja som tu od toho, aby som mu ukázal, aké sú možnosti a ten výber už je na ňom. Ja to mám takisto. Ja mám 7-ročnú dceru, ktorá vyrastala na tréningoch. Vždycky som ju zaparkoval v kočíku, kým som dával tréning. A nikdy som ju do toho vlastne nenútil. Sama si to kvázi vybrala automaticky a tak ako kolega vravel, tiež je mojou úlohou podporiť to dieťa v tom, čo sa tomu dieťaťu páči. Takže keď bude chcieť plávať, tak bude chcieť plávať. Keď bude chcieť hrať futbal, tak bude hrať futbal a samozrejme som tu na to od toho, aby som ukázal svojmu dieťaťu, že si môže vybrať z viacej športov, takže ostáva to len na mojom dieťaťu. Ja som teda jediný bezdetný z tejto štvorice, takže ja by som súhlasil s takým podobným postojom, ako chalani mali. Možno je to naivná predstava bezdetného človeka, že tak ľahko pustím svoje dieťa robiť hocičo, ale tak nejak to vidím, podobne ako Marián. A teda podľa mňa najlepší štart by mal u nás telocvični, samozrejme, u nás. Ale tiež si myslím, že to vystavenie sa tomu a ísť príkladom je akože veľká časť toho, lebo aj keď rodič pošle svoje dieťa niekam, ale sám nejde príkladom, aspoň do nejakej miery, tak myslím si, že to je taký missing link. Takže ísť príkladom, ukázať, čo sa dá a potom to nechať na ňo. Takže ja tak ako v knihe len to po vás zhrniem a zagregujem. Srandujem. V zásade majú pravdu chalani, hej. Deti sa učia nápodobňovaním. Čiže ja mu môžem hovoriť, nie je sladké, keď budem pred ním jesť čokoládu, dá si ju. To isté s pohybom, keď ja sa hýbať nebudem, alebo sa budem hýbať len tak, že ma to dieťa pritom nevidí, tak ako, čo ono bude opakovať? Čiže hýbať sa s deťmi, hýbať sa pred deťmi. Marian o tom pekne hovorí, že chceme byť ten rodič, ktorý na detskom ihrisku sa hrá s dieťaťom, vešia sa s ním po prelieskách, po stromoch a nie, že hrá sa s mobilom a hovorí mu nelestám. Taktiež trošku, ja veľmi súhlasím s Páťom v tom, že u nich je všeobecná pohybová prípravka a deti proste v nejakom malom veku by sa podľa mňa nemali úplne že špecializovať, nejaké lokomocie, nech sa šálejú, nech z toho majú radosť, nejaké prevaly, nejaké vyskakovanie, visenie. Preto oni majú strašne rady parkour a také veci, gymnastiku, lebo sa tam môžu vyblázniť a pustiť tam tú energiu. Chalani, keď sú živší, tak zase oni nevedia, čo s tou energiou. Nemusí to vždy byť ADHD, niekedy proste sa potrebujú vybiť na bojovom umení a potom aj sa vedia učiť v škole. Ale 100% súhlas s tým, čo hovoria, že pre mňa to je tiež ťažké, lebo ja mám rád nejaké športy, som presvedčený o ich vhodnosti, čo dajú základ človeku do života, ako ho naučia tomu, že niečo má robiť. Ale keď proste ja to tej malej ponúknem, ako to jedlo, ako to Marian pekne povedal, a keď nechcem, nechutí, tak nebudem stáť nad ňou, kým to nedoje a proste budeš tam chodiť a budeš na tom jiu-jitsu. Počkáme možno o rok, skúsime 2-krát, skúsime 3-krát a keď to nepôjde, tak dobre, ideme na balet, alebo čo ťa baví, hej. A zároveň potom je ťažké, že áno, nejaká aktivita, ktorá, neviem, absolútne ma nezaujíma tenis, ale moje dieťa to miluje, kusnúť sa, ísť na ten tréning, popozerať si to, možno tam objaviť niečo pekné. A je to proste, to rodičovstvo je tiež, takto učí nás, ako to učí aj tie deti, no my sa tiež musíme nejako na tom vyrásť asi. Ďakujem ti veľmi pekne za odpoveď. Vedeli by sme sa rozprávať ešte veľmi dlho, pretože mali sme pripravené ešte otázky napríklad na obuv, na barefooty, ktoré sú spomínané v tejto knihe, na prerušovaný pôst, ktorý taktiež je nejakým spôsobom načrtnutý, na spôsoby dýchania, na Wim Hofa, na Butejkovú metódu. Rôzne otázky sme mali pripravené, ale my si ich môžeme položiť aj počas bibliotéky, kedy budeme mať vlastne ďalšiu besedu spoločnú a môžeme ísť možno, že viac do hĺbky aj k týmto témam. Ja by som teraz už tebe dala slovo na to, aby si sa teda pozrel na otázky, ktoré ti poprichádzali a poprichádzali, predpokladám, od ľudí, ktorí sledujú tento stream. Takže neviem, či si ich stihol prečítať medzi tým, či máš vybrané nejaké, je ich veľa?
Priebežne to sledujem, nie je nás až tak veľa, takže otázky máme. Máme konkrétne 2. Pohode. Takže jedna je na mňa, druhá je na všetkých. Začneme s tou na všetkých, lebo to bude asi zaujímavejšie. Chalani, vraveli ste, že pracujete s deťmi. Otázka je, či pracujete aj so seniormi. Čiastočne to bolo zodpovedané, ale teda môžete kľudne viac k tomu povedať, ak ja neviem, máte nejakých súkromkárov, ktorí sú že na 60 a máte s nimi nejaké výsledky alebo niečo. Máte také prípady? Súkromky zvyknú byť, samozrejme, ale väčšinou mám tréning spoločný. Samozrejme rozdelené deti a potom dospelí, takže... Alebo po prípade, keď sú súkromky, tak potom som v dispozícii. Páťo, nejakí pohybovkári starší? Starší, nechcem nikoho uraziť, takže momentálne ten vekový strop je asi okolo 50-ky, že nikto starší tam momentálne není, ale mali sme ten strop okolo 60-ky. Potom tá skupina, keď prevahu získajú tí mladšie, je trošku dynamickejšia, trošku ťažšie sa ten tréning vymýšľa, ale vyslovene so seniormi som nepracoval, trošku som pomáhal mojej babke, hej, ale tak to nebolo také, že trénovanie. U nás vedľa v telocvični je tam viacero telocviční na kope, robili so seniormi, takže iba tak odkážem, že oni robili v podstate silový tréning kvázi, nejaké jednoduché pohyby s jednoduchým náradím, a vekovky tam boli, že proste dôchodcov, 60 a vyššie a išlo im to skvele, mali tam dobrú partiu, púšťali im oldisky, no proste super. Takže určite sa to dá, nejaké hands-on experience úplne nie, ale videl som, že sa to dá a určite to stojí za to aspoň vyskúšať. Nájsť si aj v tom veku nejakú pohybovú aktivitu, určite stojí za to. Ahoj. Ja sa špeciálne nevenujem seniorom, deťom vôbec nie, ale mal som na tréningu ľudí cez 60, aj na online tréningy mi píšu odozvu ľudia cez 60 a veľmi sa mi to páči. Taký štýl tréningu, aký robím ja, je špecifický tím. Je to taká všeobecná pohybová prípravka, že sa dá veľmi dobre naškálovať. To znamená, že ktokoľvek si v tom nájde tú svoju úroveň. Ďakujem. Potom otázka na mňa. Ako si stíhal pracovať, písať rodinu a pritom sa ešte aj hýbať? Ako pri všetkom, písal som to v knihe o pohybe. Vy neviete robiť naraz 8 vecí. Neviete sa naraz učiť stojku, žonglovať, vylepšovať si mŕtvý ťah, ja neviem, hocičo. Môžete mať v zóne rozvoja jednu vec, ostatné musia byť v zóne udržiavania. A to isté platí asi vo všetkom, čo robíte. Chvíľku stagnuje rodina a venujete sa práci, ale musíte to vydržať iba toľko, kým sa vám tá rodina nerozbije. Potom sa vrátite, zase sa venujete rodine, možno stagnuje písanie alebo pohyb. A takto neustále medzi tým človek prepína. A krásnu metaforu som o tom počul, že je to ako žonglovanie s guľami, ale niektoré sú gumené a keď padnú na zem, odrazia sa vám naspäť do rúk a niektoré sú sklené a keď ich pustíte, tak sa rozbijú. Takže treba si dobre rozmyslieť, ktoré sú sklené a tie nepúšťať. No. Ďakujem, takže to sme mali vlastne 2 otázky takto online. A máme ešte nejaké otázky aj tu z publika? Zaujímalo by niečo vás a chceli by ste... Áno, ja tam vidím otázku. Tak. Ďakujem. Tak ja by som sa chcela opýtať konkrétne profesora Latina, že čo odlišuje capoeiru od ostatných bojových športov? Fúha, tak... Ako som vravel už na začiatku, že capoeira má viacej aspektov. Je to hlavne kultúra, keďže capoeira není iba šport, je to umenie. Umenie, viacej umení, ako jeden môj dobrý kamarát zvykával hovoriť. A ako som vravel, každý si v tom nájde to svoje, nejaké odlišnosti by som videl jedine v tej kultúre alebo filozofii. Takže ešte možno v tej hudbe, nie? Lebo však v iných bojových umeniach asi nejaké... Presne, nie je hudba, nie sú hudobné nástroje, takže ešte toto samozrejme.
Ja teda nemám až tak veľa skúseností z capoeiry, iba tuto od kolegu niečo, ale pre mňa osobne, možno ty to už tak nevnímaš, že už si v tom dlho, ale pre mňa vždycky tá hudba, to je úplne jasné. A potom aj tá akrobatická časť, že nachádzajú sa tam pohyby, ktoré možno nájdete tak v breakdance, ale že nikde inde, že veci cez ruky a také pozície, niekedy až krkolomné, že človek by neveril, že sa to dá urobiť, takže že tá akrobatická časť určite, tá hudba, tá kultúra, tie hudobné nástroje samozrejme, ale pre mňa aj tá akrobácia, že má to aj takú rytmickú hudobnú stránku, má to takú estetickú, takú akrobatickú, potom to má aj takú čisto bojovú, že má to je to také z viacerých strán sa to dá nasvietiť. Veľmi je dôležité, aby capoeirista bol kompletný. Nemusí byť napríklad najlepší hudobník alebo spevák, ale aby aspoň vedel tie základy, vedel niečo základy z akrobácií, z boja taktiež. A hlavne veľmi dobre na capoeire to, že človek sa učí byť kreatívny. Robí si veci podľa svojho štýlu a my máme taký kruh, kde vlastne na konci tréningu všetci spravia kruh, kde sa tlieska, spieva, dvaja capoeiristi hrajú vnútri a tým pádom, či majú dobrý alebo zlý deň, tak všetko ventilujú tam vnútri. Ďakujem. Má niekto ešte nejakú otázku na našich hostí? Prípadne to môže byť aj otázka vzhľadom na knihu pre Martina. Ja by som vás možno že ešte aj vedela motivovať, pretože my máme k dispozícii nejaké kusy kníh, ktoré má tá slečna v červenom saku, volá sa Veronika. Ona je vlastne zodpovedná za to, že toto tu celé vzniklo, tento krásny event. A týmto som vám určite dala dostatok času na to, aby ste si premysleli otázku, pretože tá kniha vám určite stojí za to a môžete si ju práve dnes nechať podpísať nielen od autora, ale aj od ostatných hostí, ktorých tu dnes máme. Takže nech sa páči, zvesela, pýtajte sa. Ja ešte, kým si premyslia, doplním, ešte nám na slajde pribudla jedna otázka. Otázka bola, že či je niektorý príbeh z knihy inšpirovaný mojou vlastnou skúsenosťou. Na začiatku Môžem tá Praha? Žiaľ. Ja som to vedela. To bolo tak reálne, že to by si človek nevymyslel. To muselo byť z reality. Hej, ako som odopieraného najväčší krajec. Prepač, nech sa páči. Ďakujem, lebo chcel som povedať niečo iné, ale áno. Takže dostali sme sa aj k tomu. Však kto si prečíta, sa dočíta. Ale napríklad aj, keď niektoré veci človek nevie opísať, keď ich neprežil. A napríklad, ja som si tam vtlačil surfovanie, ku ktorému ma priviedla moja milá manželka už len preto, že to bol tak silný, pekný pocit, že som sa chcel o to podeliť. A zároveň bol pekný, ale človek má úplne inú predstavu o tom, čo je surfovanie, ako keď tam reálne vlezie do tej vody a vyplieskajú ho vlny smerom von a je úplne márny a doškrtý od dovoskovaného surfu a dorezané nohy od korálov. Ale napriek tomu je to krásne. Takže to som tiež trošku tak premietol svoju skúsenosť do toho. Ďakujeme. Áno, tam vidím záujem o otázku. Ja sa ťa chcem, Maťo, opýtať, či chceš ešte ďalej pokračovať v písaní. Či ťa to tak motivovalo, že či ešte budeš písať niečo. A na akú tému možno? Či už to máš niečo v hlave? Niečo určite. Ešte predtým, ako som písal knihu, tak ja som stále písal firemné blogy, svoje blogy, čiže ja si písať budem už stále. Neviem, či to bude baviť niekoho čítať. A čo sa knížek týka... Ja už mám ideu na niečo ďalšie, čo v mojom živote má tiež ešte také miesto ako pohyb, ale kým to, tak ako som toto napríklad dokázal 9 mesiacov prokrastinovať, tak nejdem o tom ešte hovoriť, kým si nie som istý, že to dokážem dopísať. Tak ja vás chcem ešte motivovať. Zostala nám jedna kniha, Hýbaj, za možnosť dostať odpoveď na otázku, ktorá ja verím, že vás niekde vo vnútri zaujíma, ale inak toto je taká naša povaha, taký náš neduch, že keď príde potom nakoniec na záver tá možnosť opýtať sa, dostať tie odpovede, tak všetci zostanú takí zahambení a tak pozerajú. Ale oni potom prídu nakoniec, možno, že aj po besede sa vás budú pýtať, ale teraz sa to oplatí, lebo teraz prvý z vás, kto sa teda opýta, získa poslednú knižku Hýbaj, ktorú máme k dispozícii na rozdávanie. Pán to využil. Ste veľmi smelí. Mrzí ma to, všetci ostatní, ktorí už ste určite chceli tú ruku zdvihnúť.
Ja by som sa chcel spýtať, že ako veľmi hľadať trade-off medzi tým, že čo ma baví a čo je pre mňa dobré. Majo, skúsiš ako prvý? Alebo kým si rozmyslíš, začnem, hej? Ja mám teóriu, že veci, čo robíš, sa delia na 3 skupiny. Cool triky, užitočné veci a niečo, čo ľúbiš. Teraz, niečo môže byť pre teba brutálne prospešné a strašne nudné. Skúsi rehabilitovať Achillovku potom, jak si ju roztrhol. Nechce sa ti to. Niečo môže byť strašne, že ťa úplne fantastické ľudia z toho hýkajú, skákať salto, ale keď to spravíš, keď staneš od stola, tak si možno ublížiš. A potom sú veci, ktoré napriek tomu, že vieš, že spadajú do jednej alebo druhej kategórie, ty ich tak máš rád, že ich budeš robiť aj bez ohľadu na to, či ti škodia alebo niečo. A teraz zase, čo je tvoj cieľ? Keď chceš byť funkčný čo najdlhšie, tak áno, urob si tú domácu úlohu, urob toľko pre to svoje zdravie, aby si dokázal fungovať, aby si dokázal to, čo ľúbiš, ešte robiť čo najdlhšie. Že nie len byť tu funkčný, ale aj to, čo milujem, čo najdlhšie dokázať robiť. Či už je to ping-pong, capoeira, parkour alebo čokoľvek. To je za mňa. Páni? A za mňa, ja by som povedal, že ten tréningový čas, ktorý si nájdem 2 až 3 krát na týždeň ideálne, a môžem venovať do väčšinu z neho tomu, čo mám rád. Ideálne by to malo byť niečo také komplexné, ako napríklad capoeira, parkour alebo jiu-jitsu. A pomedzi to, kľudne, alebo aj do toho svojho dňa, alebo pred svoj tréning, vsuniem to, čo moje telo potrebuje. Čiže to, že moje telo má nejakú, alebo na to, aby som ho všestranne rozvíjal, potrebujem robiť nejaké veci, neznamená, že to musí zabrať veľkú časť môjho tréningového času. Čiže dá sa to aj vsúvať do svojho dňa. Pani, ďakujem vám veľmi pekne za odpovede a keďže sme tu aj kvôli tomu, aby sme túto knihu teraz uviedli do života, tak prejdeme teda úplne k záverečnému veľkému finále tohto nášho stretnutia, tohto eventu a poďme pokrstiť knižku. Čím ju budeme krstiť, Martin? Veľmi dobrá otázka. Boli 3 varianty, čím budeme krstiť knižku. Poviem ich za sebou, lebo takto. Môj prvý nápad bol, že knižku pokrstíme potom, lebo pod je za mňa esencia pohybu. Ale donesem asi rašgard po jiu-jitsu a vyžmykať ho na knižku by nebolo veľmi hygienické. Tak potom skrsla myšlienka, že čo ešte spája rôzne druhy pohybu. Krieda alebo magnéziový prášok sú veci, ktoré nájdete v lezeckej telocvični, v crossfit gyme, v bežnej telocvični. Tak sme si povedali, že dobre, pôjdeme touto cestou. Keďže Paťo má parkourovú telocvičňu, v ktorej sa nachádza magnésko a krieda na tony, tak bol tasknutý týmto úžasným cieľom priniesť magnésko, ale keďže ho nemáme, premostíme na 3. variantu, ktorá mi prišla trošku trápna na to, že to spravíme, ale keďže Paťo neprinesol magnésko, tak to so mnou dá. A knižku pokrstíme priamo pohybom. Vysvetlím ako. V knihe sa hovorí o tom, chalani hlavní protagonisti sa učia pracovať s bránicou a s dýchom. Popri tom klikujú a popri tom klikovaní spievajú. Paťko, poznáš takú tú ľudovú pesničku, že vyrastla lípka, vyrastla borovička? Nepoznám, ale to asi vôbec nebude žiadny problém. Páni, pomôžete Paťovi? Pridáte sa k nám? No jasné. Ja ju nepoznám. Takže poďte, postavte sa, vyriešime to takto. Bude to trápne, ja ale... Akože... Nie, nebudeš klikovať. Dáme sa do drepíku, zoberieme si našu knižku, ktorú pokrstíme. Poďte sem, trošku dajte stolik dozadu, nech sa zmestíme. 4. Tu, Paťko, poď hore, nech nemusíme kameru veľmi. Poprosím vás, poďte do kruhu, páni, každý sa chytí knihy. Dáme si drepy. Takže poprosím vás, ja dám mikrofón preč a pôjdeme. Vyrastla lípka, vyrastla borovička, vyrástol z rúže kvet. Vyrastla borovička, vyrastla z rúži. Dobre, a teraz dáme drepy a dáme si to tak jemne v tónine, dobre? Okay. Vyrástla lípka, vyrástla borovička, vyrástol z rúže kvet. Ďakujem vám. Takže vesmír to chcel takto. Paťo, ďakujeme. Ďakujem veľmi pekne. Takže kniha Hyba je pokrstená pohybom, ako inak. Je to inak vynikajúci tip a prekvapilo ma to. Ďakujeme veľmi pekne.
A keď si povedala teda, že knihu pustíme potom, tak ma trošku to má myklo, že kedy potom, lebo už naozaj je dosť pokročilý čas. Takže ešte raz vám veľmi pekne ďakujem. Knihe Hýbaj prajem len to najlepšie, aby sa hýbala od jedného čitateľa k druhému a tebe prajem do budúcna, aby si to možno premyslela, tak ako sa pýtala tu pani, ktorá ti položila túto zaujímavú otázku, aby si možno pokračoval vo svojej píšucej a na započatej ceste ďalej, lebo už teraz nebudeš debutant, takže už to pre teba možno bude o niečo ľahšie. Ďakujem veľmi pekne aj vám, pani, za to, že ste si našli čas, že ste prišli a vy, ktorí si tu teraz zakúpite knihu Hýbaj, tak si ju nech sa páči, môžete nechať podpísať od autora a možno, že aj od prítomných hostí, keď ich o to požiadate. Ešte raz veľmi pekne ďakujem aj vám za to, že ste s nami strávili tento príjemný večer. Ďakujem, dovidenia. Ďakujeme.